Ahojte, volám sa Ivan. Dnes sa nachádzam v Nových Zámkoch a idem sa pozrieť do objektu, ktorý vlastní Slovenská republika, teda vy, ja a každý Slovak. Hlavná brána je zabezpečená len objímkou na Ríňu. V krovinách je zretelne vidieť vychodený chodníček, možno stretnem aj miestnych bezdomovcov, ideálne miesto skryté pred zrakmi ľudí a stále v podstate v strede mesta. Jedná sa o budovu bývalej škôlky, ktorá je po rokoch chátrania v dezolátnom stave, vhodnom maximálne na zbúranie. Vchádzam dovnútra do korán otvorenými dverami. Naprieč celým komplexom budov vedie dlhá a tmavá chodba, na jej konci je najtmavšia časť. Celá stena je postavená akoby z bedne, z nejakého výrobku či materiálu. Myslím, že to postavili až potom, keď škôlka prestala fungovať. Asi každého hneď napadne otázka, ako je možné a prečo vlastne škôlku zatvorili. Pýtal som sa viacerých Novozámčanov, ale o existencii škôlky mnohí nevedeli. Nepodarilo sa mi zistiť ani rok, kedy ju zatvorili. Proste nič, ako by toto miesto nikdy neexistovalo. Kancelária na konci chodby mohla slúžiť pre upratovačky alebo ako šatňa pre personál. Je tu pár pracovných topánok a zvyšky zhnitého oblečenia. Kráčam ďalej po chodbe. Pri dverách ležia vrecia naplnené plastovými fľašami. Niekto si dal menšiu brigádu a snažil sa pozbírať, čo sem bezdomovci nanosili, ale ak by chcel pozbírať všetky plášky po vlastnom alkohole, potreboval by niekoľko vysokoobjemových kontajnerov. Z chodby vchádzam do jednej časti, kde boli deti. V rohoch je nasraté. Hovna pozakrývané plastovými fľaškami z piva a zvyškami jedla. Mám pocit, že dnes sa nebude jednať o najzachovalejšie opustené miesto, aké som kedy navštívil. Bezdomovci a vandali venovali škôlke svoj čas. Novozámocký sprejery taktiež nepatria medzi najkreatívnejších na Slovensku. Väčšina grafitov je ubohobiedna, prevládajú jednofarebné čarbanice. Na zemi sa váľajú nejaké dokumenty, tlačivá na faktúru, z dôb, keď počítače ešte len začínali a písalo sa ručne. Svetla či káble začali vytrhávať zo stien, ale zlodejov skôr zaujímali zárubne, vytrhali všetky železné v celej budove. Našiel som zničené tablo, ledva čitateľné, pokryté prachom. Škôlka na Tyršovej ulici. Ročník 1972. Fotky poškodili, roztrhali, tvár vidieť len na drike. Ak mala v čase vytvorenia tabla 6 rokov, ak stále žije, dnes bude mať približne 58 rokov. Koberce spol budovy zrolovali do jednej miestnosti. Budova má úplne zničenú strechu, zateká v podstate všadiaľ. Vchádzam do ďalšej miestnosti, do ďalšej triedy. Podpis kolegu z roku 2020, M plus K, neviem o koho sa jedná. Táto miestnosť je trochu zvláštna, akoby poriadená, predmety poukladané po prístene a nerozhodené po priestore. Tanier s mačacími granulami, nevyzerá, že by tu ležal dlho. Na obale je uvedený dátum spotreby 21.12.2024, niekto sem chodí minimálne krmiť mačky. Na novo vysadený vinič, stromy vypílané, haluzina odvezená, o túto časť pozemku sa z okolia zjavne niekto stará. Pokračujem ďalej chodbou. Grafit sa zo steny lúpe aj z omietkou, kedy ho vytvorili pred 5 alebo 10 rokmi či dávnejšie. Celá chodba je pokrytá zmesou sutí, skla a vyschnutých listov. Ďalšia časť s triedami, zárubne opäť nikde. Dvere z malého nákladného výťahu ostali len preto, že sú drevené. V triede neurobil nikto poriadok, je vo veľa horšom stave ako prvšia uložená. Kam zmizol všetok nábytok? Prečo ostalo len pár zvyškov skriň? Podľa obrázkov tu asi nebola vždy škôlka, nejaké fitcentrum, že by posilovňa? Nie je sa koho opýtať. Dúfam, že nám nejaký znalý divák situáciu ozrejmi. Menší pokus o zadebnenie rozbitých okien. Nie aby sa niekto nedostal dovnútra, ale aby bolo bezďakovi teplejšie. Perina, madrace a zvyšky starého oblečenia.
Medzi odpadom som objavil starú detskú knižku, už ju nikto neprečíta. Pár stran chýba, asi si všetci vieme predstaviť, na čo ich obyvateľ budovy použil. Čím som bližšie koncu chodby, tým je menej celých okien. Na druhú stranu črepy prinášajú šťastie, no škôlke nepriniesli nič. Ako sa dovnútra dostali stromy, teda kríky? Všimnite si, chýbajú aj všetky radiátory. Objavil som trosky kancelárie, ktorú nechali plne vybavenú aj s dokumentami. Niektoré sú stále čitateľné. Okresný úrad v Nových Zámkoch priznal pani príspevok 1000 korun slovenských na 50. narodeniny. Pozriem sa na druhé poschodie, zábradlie je už tiež v zberných surovinách. Po otvorené okno na prízemí jeden z prvých vchodov pre vlamačov. Neviem, ako je to už so škôlkami v Nových Zámkoch, ale predpokladám, že podobne ako v iných väčších mestách, že miest je málo a detí priveľa. Odhadujem, že v tej, v ktorej sa práve nachádzam, mohlo byť 6 až 8 tried, približne pre 200 detí. Nechýba spomenutá kapacita obyvateľom? Objavil som ďalšiu časť, kde bývali bezdomovci. Podľa počtu fliaš sa zdržali dlhodobo, obľubovali kráľa pivnice. Kto vymýšľa divné mená hnusným vínam? Takto bezdomovci sušia oblečenie, samozrejme ho nevyprali, len nechajú vytuchnúť smrad pred ďalším použitím. Oblečenie pokrývajú pavučiny a prach. Bude to už nejaký piatok, odkedy tu bezdomovci nebývajú. Koľko týždňov potrebovali na vypitie podobného objemu? To sem vážne doniesli 1000 litrov vína? Možno aj čítali kniha Bláznivý vek spomedzi mŕtvych. Keď tu bezdomovci žili, túto časť si strážili, nie sú porozbijané ani okná, ani svetla, vandalov sem nepustili. Mali dokonca aj provizornú spáleň, vytvorenú z drevených krytov na radiátor. Na prvý pohľad to pripomína rošt, vyspať sa na tom určite dalo, teda v lete určite. Odolnejší ožraní bezdomovci aj v zime, do ubytovne ich nepustia. Zapalovač je prázdny, nehádže ani iskru. Zvyšok príborového nožíka bez ručky na ulici sa nedá vyberať. Muselo im stačiť, čo našli alebo ukradli. Okolo sú domy, v ktorých bývajú normálni ľudia. Určite práve oni zabezpečili bezdomovcom, že museli zmeniť miesto svojho pobytu. Kráčam vo vedľajšej budove na ďalšie poschodie. Stena dostala nádych čiernej farby, obyvatelia zakladali oheň. V zime sa nedá zohriať ináč len ohňom alebo pálenkou. Strecha v tejto časti je v najhoršom možnom stave. Voda omietku úplne rozmočila, taktiež zničila kreslo pod ňou. Používali ho učiteľky pri ich namáhavej práci, sila aká je voda mocná, ako dokáže prejsť všetkým. Nános omietky na zemi má už niekoľko centimetrov. Dlho už nepotrvá, kým sa prvá časť strechy prepadne. Za ňou budú nasledovať ďalšie. Pochybujem, že bude existovať nejaká snaha o znovu utvorenie, renováciu poškodenej budovy. Pozemky pod ňou nie sú vysporiadané. Vlastní ich kadekto, súkromné osoby, štát aj mesto. Jednoduchšie je budovu skryť, opravovať ploty, nechať ju zaraz zeleňou, ako problém chátrajúcu budovu vyriešiť. Kresba tučniaka je veľmi podobná tým z Madagaskaru, ešte má aj rovnaký tupý výraz v tvári. Rozbili stenu nad hornou časťou výťahu, predpokladám, že tam boli plechové dvierka a motor. Používali ich na distribúciu jedla, v starých škôlkach zvlášť jedále nemali, alebo aspoň v tej, do ktorej som chodil ja, žiadna nebola. Teraz sa pozriem do poslednej časti, dvere do nej sú z nejakého dôvodu zamurované, musím prejsť zarastenou záhradou. Táto časť je o niečo zachovalejšia, teda je tu viacej nábytku. Chodilo sa menej ľudí, menej návštevníkov aj vandalov. Divne umiestnené 4 toalety boli v boxoch, ale konštrukcia zo železa sa hodila inde. Premenila sa na jednu či dve fľaše kráľa pivnice. Hashtag Maroš budovu navštívil 24.2.2021, 3 roky predo mňou. Stačí jedna zamurovaná stena a nábytok ostane celý, no nedá sa to povedať o radiátoroch, kábloch či zárubniach. Okresný úrad v Nových Zámkoch, pridelenie mobilného telefónu Siemens A35, dosť veľa ich rozdali asi každému zamestnancovi. Preukaz, trojročný rybársky lístok, ako sa sem dostali?
Štvorec inej farby, nie je na ňom vôbec prach. Pár dní predo mňou dosku premiesnil iný návštevník. Na konci chodby pred schodiskom je niečo technickejšie, asi zvyšok pultu miestneho rozhlasu, čo iné by to mohlo byť, ale do podobných vecí sa nevyznám, neviem ako vyzerali v minulosti, podľa prachu to tu leží už desiatky rokov. Kráčam na vyššie poschodie. Celá škôlka je viac menej rovnaká, líši sa len obrázkami na stenách a počtom fliaž z vína. 3.12.2020 Maroš si na Vianoce kúpil iný sprej, tentokrát hnedý. Za rok sprejovania sa vôbec nezlepšil, v 2022 neprišiel. Načo bola v škôlke izolačka, že by tam dali choré deti, dokým rodičia skončia v práci? Asi to bolo lepšie ako dnes, dieťa dvakrát zakašle a už volajú matke, nech si pom príde, ktorý súkromník potom zamestná matku s dieťaťom chodiacim do školy. Toto je bez pochyb najkrajší grafit v budove, pochybujem, že od Maroša. Bezdomovecký kráľovský apartman, presne takto si predstavujem provizornú posteľ, je veľká ako manželská, obyvatelia tu už istú dobu nebývajú. Pekné kresby na stenách, vytvorené uhlíkom alebo ceruskou, tieňované. Pri čase, ktorý autor strávil tvorbou obrázkov, si radšej mohol nájsť nejaké zamestnanie a nie ožierať sa a fetovať v opustenej búde. Fľašu, tretí odprava, pozná si každý narkoman. Vydal som sa na odchod. Prekvapivo som nikoho nestretol. To by bolo na dnes všetko. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa na budúce na ďalšom zaujímavom mieste.